Ako na kvalifikovaný elektronický podpis dokumentu? Ako prvé je potrebné si nainštalovať tieto programy DLauncher 2, eID klient a DSIG WebSigner. Začnete tým, že kliknite na tlačidlo DLauncher 2, ktoré vás presmeruje na stránku Slovensko.sk. Stránka automaticky rozozná váš operačný systém a ponúkne vám inštaláciu softvéru presne pre vaše zariadenie. Priebeh inštalácie, kam konkrétne kliknúť, môžete sledovať na videu. Najprv si stiahnete eID klient a následne DLauncher verzie 2. Pozor, verziu 2, nie verziu 1. Povolíme všetky bezpečnostné nastavenia a nainštalujeme postupne aplikáciu DLauncher. Následne nainštalujeme program eID klient. Počas inštalácie bude potrebné zariadenie reštartovať. No a po reštarte sa automaticky spustí inštalácia DSIG WebSigner a eID klient. Po úspešnom nainštalovaní sa môžete vrátiť na podpis dokumentu. Hotovo. Dokument máte podpísaný kvalifikovaným elektronickým podpisom, ako by ste boli u notára. S nami je to ľahké.